Žena stojí v preplnenom autobuse a nechce sa dotknúť mužovi vlastne v rozkroku dlaňou a hovorí, prepáčte, naozaj som nechcela. Na čo muž hovorí? No moment, tak by to nešlo, akože. Pozrite sa, ja som šachista, hej, akože. A tu u nás platí pravidlo, keď ste sa dotkli figurky, už musíte hrať. Šachmat.